spotrebiteľa. Bezpečnosť potravín je pre Slovenskú národnú stranu dlhodobo prioritnou témou. Za tri ostatné roky sa nám na pôde Európskeho nielen parlamentu, ale aj komisia, v podstate v celej Európe, podarilo docieliť nekalé obchodné praktiky a dvojakú kvalitu potravín. Sú to dve naozaj témy, ktoré prudko súvisia so spotrebiteľom a so správaním sa, nielen spotrebiteľa, ale so správaním sa obchodníkov. Presvedčila som množstvo ministrov, nielen výsledkami testov, ale aj samotnými obrázkami, ktoré som tam musela prezentovať, že ako vyzerá dvojaká kvalita potravín, že džús rovnaký obsahuje trebárs čerstvú šťavu z pomarančov a džús, ktorý predávame na Slovensku, obsahuje aditíva a neprírodné zložky. Tak až to presvedčilo mnohých ministrov a dokonca aj eurokomisára, že naozaj dvojaká kvalita existuje a že spotrebiteľ na Slovensku nebude ten, ktorý bude klamaný takou, to by som povedala, klamlivou reklamou. Tlak, ktorý sa nám podarilo vyvinúť v rámci celého európskeho kontextu, vyústil do tohto legislatívneho riešenia problému. Je to víťazstvo nielen pre Slovensko, nielen pre Slovenskú národnú stranu, ale je to víťazstvo pre všetkých spotrebiteľov v rámci celej Európy, ktorí dvojakou kvalitou trpeli najviac. A ja musím priznať, že po konzultáciách s mojimi kolegami ministrami sa táto téma najviac dotýkala krajín strednej a východnej Európy. Testy ukázali, že v niektorých potravinách, ktoré majú rovnaké obaly, máme potraviny, ktoré majú rozdielný obsah mäsa a zvyčajne členské krajiny, jak na strednej a východnej Európe a spotrebitelia, mali nižší obsah, pritom obal bol úplne rovnaký. Mali sme menej prírodných zložiek, mali sme viac umelých aditív. Ja verím tomu, že takejto dvojitej kvalite alebo duálnej kvalite, ako to hovoria moji európski kolegovia, už odzvonilo. A za necelé dva roky, musím povedať, za necelé dva roky našej tvrdej aktívnej práce sa nám to mimoriadne podarilo. Ja musím povedať, že smernica sa netýka len potravinárskych výrobkov, týka sa aj nepotravinárskych výrobkov, pretože nie len potraviny, ale aj napríklad stavebné materiály, pracie prášky sú rozdielnej kvality, čož potvrdzujú výsledky testov našich kolegov v Českej republike.